Dnes si predstavíme Lenovo B570, nástupcu Lenovo B560. Na začiatok sa pozrieme na pevnosť vieka displeja. Vieko je veľmi pevné, je možnosť vidieť len mierne prehnutia. Pevnosť vieka si otestujeme týmto spôsobom a ako môžete vidieť, vieko displeja je dostatočne pevné a prehýba sa len minimálne. Notebook je možno jednoducho otvoriť za vieko displeja pomocou jednej ruky. B570 má na rozdiel B560 nový typ klávesnice, chiclet klávesnicu. Tá sa na dotyk prehýba len minimálne. A ako môžete vidieť, v tejto časti má samostatnú numerickú klávesnicu. Touchpad je dostatočne veľký a jeho povrch je príjemný na dotyk. Má oddelené pravé a ľavé tlačidlo, ktoré reagujú bezproblémovo aj v svojich odľahlejších častiach.